Pohled do rodinného albumu bývá trochu nostalgický. Ako je to všetko dávno? Čo sa od tých čas všetko stalo? Filmový archív je takýmto rodinným albumom národov, krajín či miest. Veru, ako je to všetko dávno? A čo sa od tých čas prihodilo? Aj keď Bratislava ďalej stojí na svojom mieste a Dunaj tečie stále rovnakým riečiskom, ale koľko vody už od tých čias pretieklo medzi jeho brehmi? Čo všetko odvial čas? Koľko krokov, hrmotu, aj šepotu už zahladilo stopy arcivojvodu Karola, jeho ženy Zity a syna Ota, keď si prišli obzrieť svojich poddaných vo voľakedajšom Prešporku. Aj keď to bola sláva a paráda, ako sa na následníka trónu patrí. Ale po posledných výstreloch prvej svetovej vojny si na túto udalosť nik ani nespomenul. Ako tichý pamätník všetkých premien mesta, jeho lesku i úpadku, vypína sa nad riekou charakteristická silueta hradu. Jeho história sa stráca kdesi v šerom dávnoveku, keď vznikol na strategickom mieste nad Dunajom. V roku 1811 za napoleonských vojen vyhorel a ostal v troskách ako zrúcanina až do polovice nášho storočia. Vtedy sa začala jeho rekonštrukcia. Pozonium, Presburg, Požoň, Prešporok, Bratislava. Už tento výpočet názvov pripomína, že mesto pamätá Rimanov a potom dlhý rad udalostí, dobrých aj zlých, ako to už v dejinách chodí, z ktorých zaznamenáme aspoň skutočnosť, že po vpáde Turkov sa Bratislava stala načas hlavným mestom Uhorska a od roku 1919 konečne natrvalo hlavným mestom Slovenska. Stavebný vývin mesta prebiehal v niekoľkých etapách a významné stavebné pamiatky tu začali vznikať od konca 13. storočia. Popri cirkevných stavbách sú tu mestské paláce šľachty, ako napríklad bývalý Grasalkovičov palác. No aj tie najkrajšie a najmajestátnejšie stavby by boli iba prázdnymi kulisami, keby ich neoživovalo ľudské spoločenstvo, prítomnosť tých, čo tu žili a pracovali a pripravovali dôstojný život pre seba aj pre svoj národ. Bratislava bola nielen najbohatším mestom Slovenska, ale aj strediskom snáh po jazykovej, národnej a hospodárskej svojbytnosti. Idylické zábery starej Bratislavy už väčšinou patria minulosti. Hádam, preto stojí za to občas si ich pripomenúť z brehov nových a o toľko odlišných čias. Pôvab dáva Bratislave Dunaj. Na jeho nábrežiach bývali vždy miesta príjemných prechádzok aj vychádzok, lebo za riekou na dohodenie kameňom či jednu zastávku električky sa už začínali Uhry a Rakúsko. Pre potešenie malých, ale aj veľkých, bývali na Petržalskom nábreží zábavný park a zoologická záhrada. Ale časy sa menia.
Tam, kde sa preháňali statné žrebce, sa dnes tlačia na seba konské síly zakliaté v tonách plechu tisícov bratislavčanov, ktorí už vari ani nevedia, že ich sídlisko stojí na mieste bývalého závodiska. To bol svet, v ktorom bolo viacej miesta aj času. Ale víno je dopité, reštaurácie zrušené a z ľudí zostali iba tiene, ktoré ožijú len na filmovom plátne. Veru, mestá i ľudia sa menia. Čo zostáva, je zem pod nohami a nebo nad hlavou.